Pištík môj, a tu si mi tu? No a kde by som mal byť? No ja reku len, či nie si dole v dedine, tam ti je teraz veľká sranda. Malý Dodo sa chcel zase zahlúšiť. Nahneval sa, že ho mati nechcú kojiť. Darmo mu všetci vraveli, že už je na to starý, že už má 42 rokov. A že mati to už nemôže vydržať. Joj, s malým Dodom bola vždy veľká sranda. Pamätáš sa, ako sa v Lani stavil s chlapma v krčme, že skočí z mosta do potoka a pritom urobí 3 salta. Joj, to bol tedy veľký rehot. Dodo aj tie 3 salta urobil, len teda škoda, že cez našu dedinu žiadny potok netečie. Načisto si dolámal celú chrbticu a celú leto machroval, že s nama nemusí chodiť krúmple kopať. Ale som si aj myslel, že pôjdeš Anču pozrieť. Čerešne jej už dozreli. Pooberať by ju bolo treba, he? No. No ak si oberá predseda, keď je žiarlivý. Aj minule som Anču iba tuto za nohu chytil a už ma chce ubiť. Ešte šťastia, že som doňho stihol valašku hodiť. Ale aj tá Anča dáka je divná v poslednom čase. Stále sa len rehoce a striha si fúze. Už keď chce byť pekná, no. A či my musíme furt za Ančou chodiť? Zajdime do mesta, predáme oštiepke a hneď máme na takú sociálnu pracovníčku. Joj, Pištík môj, ale to ti už nie je ako dakedy, keď si mal za 2 oštiepke 1 ženu. Služby zdraželi, Pištík. A okrem toho, kto vie, kde sa zas tie naše krpie ovce? Možná zas našli to mínovo polie ešte od fronti. Nuž veru, asi ich tá znova to naše krepvo psisko zaviedlo. Nechce sa mu ovce strážiť, tak ich tam furt ťahá. Ubúdajú nám ovečke, ubúdajú. No. A inak nemal veľa roboty, veď už iba 2 boli. Počúvaj, teraz ti ma napadlo, na čo my budeme do mesta chodiť, keď stačí dievku telefónom zavolať. Hej, a to príde aj sem? Nemal by som sa obliecť? Aj na čo? Dočkaj, vytočím číslo. Tuším 1, 2, 3, 4, 5, to je. 1, 2, 3, 4, 5. Počkaj, Pištík môj. Haló? Čo vraví, príde? Ale dočkaj, však to myslí zazvoniť. Myslí to jednoducho zazvoniť, ako tie naše ovce. Haló? Kto je tam? Haló? Tu je sex po telefóne. Čo si želáte? Čo vraví? No, že je tam sex po telefóne, či čo? Po telefóne? A to mi je na čo? Semnak príde krava bez telefónu. Ach, tak vy ste tam viacerí. Vy bíci. To ma vzrušuje. Tak čo konkrétne si želáte? Pištík, že čo si želáme, sa pýta. Joj, no spýtaj sa jej, či vie brinzovie haluške hádzať po telefóne. Aha, no tak želáte si pomalé roztúženie? Áno, pomaličky. Pomaličky prísť do extázy. Čo vraví? Uráža nás? Neviem, Pištík, ja ti načisto nerozumiem. Počuj, dievka moja. A čo ty ako môžeš pre nás urobiť? A chápem. Začiatočníci. To si komu povedala? No neprídi, ja ti dám začiatočníka. Ale no, tak sa uvoľnite. Dýchajte zhlboka. Pištík, vraj sa máme uvoľniť. Hej. Už asi by som si mal opasok zložiť. Pomaly sa k vám blížim. Mám krásne dlhé nohy. Hnedú pokožku. A na sebe iba priesvitnú košielku. Nádherne voniam. To je dobre, aspoň volá kto. Už som tesne pri vás. Moje krásne holé nohy sa vám omotávajú okolo pása. No ešte dobre, že som si opasok zložil, lebo riadne by si sa na tých klincoch dochliamala, dievka moja.
Počujem váš roztužený dých. Moja tvár je už tesne pri vašej. No nazdar. A postupujem pomaly smerom hore. Hej, a nemala by si ísť radšej dole, dievka moja? A svojim krásnym jazyčkom vám rozopínam gombíky na košeli. Ale čo je krepa, veď ja mám zips. Cítim vôňu vášho tela. Ako chceš, ak neomdlieš, tak mne to je jedno. Vaša mohutná hruď mi dáva pocit istoty a bezpečia. Hej, a to som ani nevedel, že mám takú hruď. Nie si ty slepá, dievka moja. Vaša pokožka ma dráždi. Jemne masírujem váš opálený chrbát. No ale teraz už poriadne trepeš, dievka moja. Veď podľa môjho chrbta miešajú chlapi cement na stavbe. Moje nohy sa pritískajú bližšie. Vyzliekam si priesvitnú košielku. Teraz už vidíš moje krásne telo. Ale na čisto okrepla. Povedz jej, inak už toľko nemachruje a semnak príde. Sme tu obaja tak, ako sme na svet prišli. A pôjdeme spolu do raja. Čo vraví, kde chce ísť? Ja ti neviem, pištík môj, načisto sme ju vyhecúvali. Len aby porážku nedostala. Som opýtá šťastím a rozkošou. Moje telo je v extáze blaženosti. A dobre, dievka moja, no nebolo to zlo, aj sme sa zasmiali. A už sa môžeš obliec, nak ti pľúca neprechladnú. No tak toto je vrchol? Hej, tak chytro. No to sú teda spôsoby. S vami ja končím, vy úchyláci. Čau. Čo chce? Že vraj končí, dievka. Ani sa jej nečudujem s takou postavou. No a ja si už hádam, môžem aj opasok zase založiť. Aj gombíke si pozapínaj. Celý ho ťa vyluftovala. Pištík môj, hádam, my len pôjdeme tie naše krepy ovce pohľadať a dáke oštiepke narobíme, alebo čo? Veru, aj ja zabehnem dolu za Ančou čerešne pooberať. A ešte jej hádam aj ukážem, o čom som telefonoval. A keď sa jej to zapáči, dáme aj predsedový telefón namontovať. Hehehe.